Petrosian je vlastne... Petrosian je človek, ako spomínal Stano, už je to 30 rokov, čo umrel. Narodil sa v roku 1929. A v 84. umrel, no, mal 55 rokov, dožil sa teda tých 55. narodením, to boli jeho posledné. Čo ja viem, teda čo mám informácie, umrel na rakovinu. A aj vo veľkých bolestiach a nejak akože do poslednej chvíle mu to nepovedali, aj ho nejak dva alebo trikrát operovali a taký smutný osud, lebo všetci tí jeho predchodcovia žili dlhšie. Aj Tal, ktorý mal ohromné zdravotné problémy, predsa len prežil až do roku 91 alebo 92. No Botvinnik, nehovorím Smyslov, to som spomínal, ten zomrel v roku 2010 a tak. Že v podstate Petrosian je, Petrosianom končia ľudia, ktorých tu nemáme. No. Ostatní majstri sveta, výnimkou je Fischer, teda Fischer umrel v roku 2007. Všetci ostatní majstri sveta sú ešte stále medzi nami. Spassky a potom teda Karpov, Kasparov a tak ďalej. No, nech už rátame za majstra sveta kohokoľvek. Teda, či už sú to tí FIDE, alebo sú to tí ako tej línie toho klasického šachu, čo propaguje, povedzme, Kasparov a tak. No. Petrosian narodil sa teda, je Armén, ale narodil sa v Tbilisi. Takých Arménov je viac, napríklad Movsesian tiež je z Tbilisi a začiatok svojej kariéry vlastne hrával aj za Gruzínsko. Ako bolo také obdobie, myslím, nejaké krátke. Potom teda presídlil do Čiek a na Slovensko teda nepresídlil nikdy, ale za Slovensko hrával tiež tých pár rokov, ako hovoril Stano. A Petrosian teda svoje detstvo trávil, a ťažké detstvo to bolo teda, neviem, či náhodou neprišiel veľmi rýchlo o otca, musel sa tak nejak starať o rodinu. Viem, že je taká knižka od Viktora Vasilieva, kde popisuje vlastne také ako životno-šachové osudy, ale najmä teda tie šachové ako osudy Tala a Petrosiana práve. A zrovna ten Petrosian, on nebol taká kometa, nebol taký meteor jak Tal. Proste Tal sa objavil niekedy koncom 50. rokov a už v roku 59 vyhral turnaj kandidátov. Prvýkrát, keď hral prebor Sovietskeho zväzu, tak skončil, ja neviem, v prvej päťke a potom dvakrát za sebou vyhral prebor Sovietskeho zväzu, čo už bolo v tom čase vlastne bolo ako známka najvyššej kvality. To boli najsilnejšie turnaje v podstate na svete. A Petrosian bol taký, on myslím, že prvý prebor Sovietskeho zväzu, no nechcem povedať teda, kedy hral, nedokážem si to vybaviť, ale viem, že práve v tej Vasilievovej knižke... 49. Môže byť. A viem, že štartoval asi 5 prehrami. Že on nebol taká žiarivá hviezda, ale akože postupne sa prepracoval do tej elity sovietského šachu. No, čo teda, tá konkurencia bola ináč ohromná, tá domáca konkurencia. Od roku 53, ešte v roku 1950 Budapešti teda nehral turnaj kandidátov, ale už od roku 53 začal hrávať aj v turnajoch kandidátov. Čo teda, ešte tam boli vlastne tie obmedzenia hráčov z jednej krajiny, v podstate sa zo Sovietskeho zväzu sa nemohli prebojovať všetci, a čo by tam možno aj výkonnostne patrili. No ale on hral 53, 56, 59, hral turnaj kandidátov, na štvrtý pokus vlastne vyhral, v 62. v Tyrasov vyhral a stal sa tým pádom aj vymývateľom majstra sveta Botvinnika. No. A v tých prvých dvoch turnajach kandidátov tak skončil tiež tesne nad 50% v tom Zürichu aj v tom Amsterdame. V 59. v Jugoslávii bol už tretí, no ale tam bolo všetko v znamení súperenia, ktoré sa stalo. Tal nakoniec sa teda presadil, stal sa aj tým vyzývateľom, stal sa aj majstrom sveta. Petrosian, jeho čas prišiel teda až o tie 3 roky. No. Prišiel až o 3 roky a vyhral, nedá sa povedať, že by vyhral suverénne, pretože vlastne dvaja ľudia mali o pol boda menej ako on, to bol Keres a Geller. Ale hral na tom Karibskom ostrovčeku, hral teda dá sa povedať najbezpečnejšie, veľmi dlhý turnaj, 28 kôl, no v skutočnosti hrali len 27 partí, pretože Tal po troch štvrtinách turnaja musel odstúpiť zo zdravotných dôvodov. No. A absolvoval ho bez prehry.
vyhral 8 partí a teraz ako matematika, ja neviem, 19 remizoval, trebárs do 27 si doplníme. Spravil plus 8 bez prehry a tomu stačilo. Ako ešte v poslednom kole remizoval s posledným Filipom Bielým bez akékoľvek hanby. A no počkal si, no Keres nedokázal poraziť Fischera, neviem či s ním dokonca, nie, neprehral s ním, ale akože nedokázal sa na ňom dotiahnuť. A Geller možno aj vyhral, no ale ako polpoda, obidvom teda chýbal polpoda, tam delili druhé, tretie miesto, Keres a Geller. No. Petrosian vlastne v podstate, keď berieme nie Botvinnika, ktorého zosadil do šachového trónu, ale keď berieme ako jeho predchodcu Tala, tak bol absolútne šachovým antipódom Tala. No, to je zjavné, myslím, každému, čo trochu pozná, povedzme, tvorbu týchto špičkových šachistov aj v minulosti. Ten zápas s Botvinnikom v podstate skončil Botvinnikovú éru. Bolo to čiastočne aj kvôli tomu, že vlastne Botvinnikovi práve na základe toho Kiraso, kde v turnaji kandidátov Keres, Geller, Petrosian poremizovali bez hry všetky partie a Fischer spustil veľký krik. To myslím, som to spomínal už viackrát. Potom povedali, že už nebudú turnaje kandidátov, že bude kandidátsky pavúk, budú kandidátske zápasy a zároveň zrušili Botvinnikovi právo odvetného zápasu, ktorý sa smrteľne urazil a už potom nechcel mať nič spoločné. On je ako porazený finalista zo zápasu o majstra sveta 63. mohol do ďalšieho cyklu tých kandidátskych zápasov mohol nastúpiť a mohol hrať štvrťfinále zápasu kandidátov priamo, ale on sa vzdal účasti. Hral ešte asi tak do 70. roku a potom už aj odišiel od praktického šachu. Čiže v podstate Petrosianovi patrí určitá nehynúca vďaka za to, že teda ako Botvinnika už odohnal. Botvinnik samozrejme bol veľký človek, ako celá jedna epocha v šachu, ale v podstate myslím si, že aj všetkým tým súčasníkom Petrosiana, aj mladším sa už uľavilo, že už ten patriarcha, že už v podstate im tam nezavadzal, dá sa povedať. Ako. No. A no ten zápas mal taký priebeh, že Petrosian bol taký, ja som spomínal aj, jak začal ten prvý svoj prebor Sovietskeho zväzu, no žiadna sláva to nebola. V zápase s Botvinnikom začínal prvú partiu biely, čiže v nepárnych partiách mal biele a prehral prvú partiu biely. To je hrozný štart toho zápasu o majstra sveta. Jako horší si ťažko možno aj predstaviť vôbec. Ale už v tom čase Petrosian skutočne akože šachovo dozrel, vyspel a zvrátil ten priebeh toho zápasu. Vyhral potom piatu asi jednu partiu, čiže dostal sa do vedenia, ale Botvinnik ešte vtedy mal dostatok síl a dostal ho pod silný tlak. Jako v tej fáze od tej 8. partie až do nejakej 14. proste ten Botvinnik hral úplne naplno a skoro v každej partii ako mal nejakú výhodu, dostával toho Petrosiana do problémov. Petrosian ako tak nejak ten tlak vydržal, prehral 14. partiu. V 14. partii sa podarilo Botvinnikovi vyrovnať. No. Ale Botvinnik už mal svoje roky, on mal myslím 52 rokov vtedy a už tie najlepšie už bol za Zenitom. Ako za to, čo Petrosian bol teda mladší človek podstatne od Botvinnika, bol mladší, myslím, mal nejakých 17 alebo koľko rokov. Začal sa len rozbiehať vlastne hneď po tej 14. partii na tú vyrovnávajúcu výhru Botvinnika zareagoval vlastnou výhrou. Hneď 15. partiu bielými znovu vyhral a už to z rúk nepustil. Už potom vlastne myslím, že Botvinnik dokonca nevyhral už ani partiu. Zápas skončil, vyhral o 3 body a zápas skončil 5-2 pri určitom doplňujúcom počte remis, ktorý sa hrávalo na tých 24 partií. No. A ďalší vlastne ďalší super, potom vzniklo teda ďalšie také súperenie medzi Spasským, ktorý teda už potom prekonal nejaké také akože aj psychologické problémy povedzme z mladosti.
A jemu asi zrejme vyhovoval viacej ten systém tých kandidátskych zápasov, pretože dokonca dvakrát sa mu podarilo prejsť tým pavúkom, v predfinále, semifinále, finále, proste poporážal veľmi silných súperov, dvakrát Gellera, Keresa, Larsena, proste všetkých tých kandidátov akože zmietol nabok a dostal sa k zápasu s Petrosianom. Dokonca dvakrát, lebo na prvý krát teda Petrosian v 66. ten svoj titul obhájil. Ako zápas bol tiež taký veľmi nervózny, ale po nejakých úvodných remízach lepšie odštartoval Petrosian, ktorý sa teda ujal vedenia v tom zápase. Myslím, že viedol aj o dva body. A potom z pásky vyrovnal. No. Ale znovu to bolo vlastne ako v tom zápase s Botvinkom, myslím, že za stavu 2-2 prehral čiernymi z pásky nejakú dôležitú partiu a už sa nevrátil sa do toho zápasu. Už sa mu nepodarilo. Nakoniec teda prehral iba o bod, ale tu bola trošku taká akože kozmetika, lebo predposlednú partiu vyhral a tým vlastne znížil na rozdiel jediného bodu. Čiže zápas sa hral celých 24 partií a vyhral Petrosian s prevahou 12,5, 11,5 a tak to dobre spočítam. No. V 69. teda hrali znovu a tu už teda Spassky zúročil tie skúsenosti z toho predchádzajúceho zápasu. Napriek tomu, že v tom 69. odštartoval špatne Spassky. Prehral prvú partiu bielými, no, čo sme teda už spomínali, akože to horší štát asi ťažko si predstaviť. Ale ani tomu Petrosianovi to nezabránilo, som 63. stať sa majstrom sveta a nezabránilo to ani tomu Spasskému. Spassky v tom čase nemal formálne titul majstra sveta, ale už bol asi najsilnejší hráč sveta. Turnajové výsledky tomu nasvedčovali. No. Potom teda pravda prišla éra Fischera, ale Petrosian ešte mal ohromnú šachovú sílu, lebo vlastne ďalšie finále toho kandidátskeho pavúka, keď už bol Spassky majster sveta, ďalšie finále hral práve Petrosian. V 71. hral proti Fischerovi, ktorý ako bol rozbehnutý ako lokomotíva. Mal za sebou 18 výhier, keď teda nastúpil, myslím, na ten zápas. 6-0, 6-0, bolo 12 v kandidátoch a ešte 6 v medzipásmovom turnaji. Soho bola, myslím, jedna kontumačne. Teraz neviem, či to dobre rátam teda. Panno proti nemu, myslím, odmietol nástupy v nejakú stanovenú hodinu, tak ho skontumovali. No. Ale vtedy Fischer bol tak dominantný, že panno, nepanno, ako bol by sa stal asi aj tak majstrom sveta. A porazil aj Petrosiana. Ale ten zápas teda nemal taký jednoznačný priebeh. Fischer vyhral prvú partiu bielými. Čo teda bola trošku smola, lebo to bola, hrali nejakú sicílskú variant, ktorý teda použil Fischer v minulosti s úspechom veľkým, ale Petrosian si tam pripravil nejakú novinku, aj dosť významnú novinku a získal čiernymi výhodu z otvorenia. Ale potom nepokračoval dostatočne energicky. Ako prejavila sa u ňoho taká tá zvláštnosť toho jeho štýlu, povedzme, že on tak skôr vychádzal zo zabezpečenej obrany a myslím si, že nie sú veľmi časté prípady, kde sám od začiatku prejavoval iniciatívu a prejavoval sa agresívne. Ako. No. A tento variant, hoci ho mal aj celku dobre pripravený, tak to bola taká sicílska nejaká taká na spôsob svešníková, pravda nie úplne. A tam čierny od prvých ťahov vlastne hrá na dynamickú, aktívnu, agresívnu hru. No. A on nevedel teda nadviazať na to dobre rozohraté otvorenie, partiu prehral, ale po tých 19 výhrach za sebou Fischera následujúcu druhú partiu zápasu vyhral Petrosian bielými. Normálne ho rozšturmoval asi na 28 ťahov v nejakom Greenfieldovi. No. A zápas sa hral teda v Buenos Aires a ako tu spomínal stáno tú diasporu, tak viem, že som čítal teda, že priletel Petrosian do Buenos Aires a že na letisku ho čakali, že stovky ľudí, že bol sám prekvapený teda. Že ako miestni Arméni proste svojho krajana, ako významného, si ho uctili a že tam mal viacej domáce prostredie možná ako Fischer. No, že mal tam teda spústu fanúšikov. Potom nastala taká fáza toho zápasu, kde teda Fischer bol otrasený.
No tak po 19 výhra za sebou proti elite šachového sveta dostať bombu, tak sa musel sa z toho nejak spamätávať. Spamätala sa z toho asi 3 alebo 3 partie, myslím, alebo 4 možná dokonca. No, ktoré skončili remízou a v nich práve Petrosian nevyužil znovu nejaké tie šance, mohol viesť najmenej oboci, myslím. Bolo tam aj nejaké opakovanie ťahov, kde nevedel narátať do troch, a Fischer áno teda, čo využil. A ešte jednu takú nejakú výhodu sa mu nepodarilo realizovať. No a nedáš, dostaneš. Zápas skončil 4 výhrami za sebou Fischera. Už potom Fischer sa dostal do tempa a Petrosian, myslím, že tú druhú výhru, druhá výhra bola, myslím, čiernymi u Fischera, teda že čierne, biele, že poslednú partiu vyhral bielymi, teda, lebo fakt, že zakončil ten zápas naozaj 4 výhrami. No. Potom teda Petrosian vlastne, ja som spomínal, že hral tie 4 turnaje kandidátov a ten teda posledný, čo hral, ten vyhral, tak potom sa zapájal sa do tých, ešte viackrát sa prebojoval do zápasov kandidátov a hral zápasy kandidátov. Už do finále sa mu nepodarilo dostať. Potom, čo si teda spomínam, tak v 74., keď boli kandidáti, tam vypadol podľa mňa skorčným. No to teraz nie som si celkom istý. Možno aj nejaké tie kandidátske zápasy boli bez neho nejako. Jeden zápas s Korčným sa mu podarilo vyhrať a ten vyhral tak teda, že 9 partí skončil remizou a jednu vyhral Petrosian. Ale to bol myslím ich prvý zápas, to bolo ešte v tom cykle, z ktorého sa stal, to bolo pred zápasom s Fischerom. Áno, to bolo v cykle, kde sa stal Fischer vyzývateľom vlastne. No a potom už ďalší, potom hrali ešte 2 zápasy s Korčným a tam už ťahal za kratší koniec. Tam teda ten Korčnoj bol mladší od neho, ale nie nejak výrazne. Korčnoj myslím 31. ročník, ak dobre hovorím, a Petrosian 29, čiže boli takí skoro rovesníci. A Korčnoj sa dostal, to som spomínal myslím už aj viackrát v minulosti, Korčnoj sa dostal do veľkej formy, sa dostal vlastne už v takom pokročilejšom veku, aj hral 2 zápasy s Karpovom o majstra sveta, no ale medzi nimi bol aj veľký vekový rozdiel. No a práve v týchto cykloch dvakrát porazil aj Petrosiana v tých kandidátskych zápasoch. No. Čo ja si spomínam, keď ja som začal hrať šachy vlastne, tak vtedy sa hral tiež kandidátsky cyklus a vtedy Petrosian, myslím, porazil Portiša práve. A jak tam boli tie zápasy? Vlastne, ale potom s niekým samozrejme musel prehrať. A prehral s Korčnojom. No, porazil Portiša, myslím, v 8. finále a prehral s Korčnojom. A to bol cyklus, keď sa stal vyzývateľom Karpov. No, a Karpov teda porazil Poludájovského, potom porazil Spasského, tiež ex-majstra sveta v tom čase už, no a finále bolo Korčnoj Karpov. A nakoniec vlastne aj Fischer, ktorý nenastúpil v zápasu u majstra sveta, tak v podstate to finále kandidátskeho pavúka bolo zápasom u majstra sveta. Jak sa ukázalo neskôr, v 75. sa stal majstrom sveta Karpo. No. Petrosiana spomína aj, veľmi teplo ho spomína aj Kasparov. Teda. Lebo Kasparová kariéra začínala niekedy koncom 70. rokov, myslím, že úplne prvý tak medzinárodný turnaj nejak po nejakej intervencii Botvinnika, tak hral v Baňa Luke v 79. A tam hral aj Petrosian. No a Petrosian vlastne tak spomína tam, že mali dlhé rozhovory o šachu a o všeličom možnom. A dve partie aj s Petrosianom prehral ako za mladá. Prehral s ním, myslím, Moskve 81 a predtým ešte v Tilburgu 80. Prehral obidve bielymi a prehral veľmi nádejné pozície, kde teda útočil. A asi 90% superov by ten nápor nevydržal. Ale Petrosian, hoci teda už bol fakt akože zazený tom, už mal svoje roky,
tak dokázal toho mladého horlivca, dokázal sa ubrániť a dvakrát ho porazil. Nakoniec sa mali vyrovnané skóre, on dvakrát sa mu to ešte podarilo vrátiť, mu tie dve prehry Kasparovovi, ale už potom teda vlastne v 84. ešte predtým, jak sa stal majstrom sveta vôbec Kasparov, tak Petrosian umrel. No. On spomínal, že mal, bol nejak dohodnutý teda, že mu bude pomáhať v tom prvom, že mu pomôže v príprave na Karpova. Ten prvý zápas začínal v 84. Kasparov Karpov a nejak, že sa aj párkrát stretli. A zápas, myslím, začal niekedy v septembri či v oktobri, v auguste Petrosian umrel. No. Čiže tam už tie posledné mesiace, samozrejme, tam už bolo jasné, teda, že už asi nebude dlho medzi nami. Teda, no. Ale bol aj, dlhé roky bol aj šéf-redaktorom vlastne, myslím, 64. No. Čo v podstate bola taká čestná funkcia, no tak on sem tam možno napísal nejaký článok alebo tak, ale určite nemal na starosti, no tak v tých časoch ako nebol desktop publishing a podobné veci, no tak ako určite nemal na starosti nejakú takú bežnú redaktorskú drínu, akože korektúry a tak podobne, ako bol skôr také meno, no ale 64, tak v predpočítačových časoch to bol šachový týždenník, to bolo niečo, akože mne to chodilo, bolo to tlačené na totálne záchodovom papieri, teda to bolo tak akože hrozne to vyzeralo, ale tie informácie tam boli. No, tak nebol internet, neboli smartfóny, nebol Facebook, nič. A 64 bola o mnoho významnejšia ako čokoľvek z týchto fenoménov, teda. No. Potom sa to, myslím, zmenilo. Časopis existuje dodnes, dnes je to, myslím, mesačník, teda. No, potom, ja keď som to už prestal odoberať, tak ešte vtedy to bol dvojtýždeň. Pochopili, že teda ten týždenný formát, že to sa asi nedá veľmi realizovať, no. Ďalej. No, čo by som ešte povedal o Petrosianovi, no tak, že bol antipódom Tala. Tak, ako s Petrosianom sa najviac spája, ako pozičný šach, spája sa s ním profilaktika, spája sa s ním niečo také, že on čelil nejakým možným hrozbám súpera ešte predtým, než súper vôbec pochopil, že niečo také by mohol taký plán realizovať. Ako. Botvinnik sám o ňom povedal, že s ním sa mu hrozne ťažko hralo, že na rozdiel povedzme od Tala, ktorý teda ten prvý zápas s Botvinnikom vyhral na tú dynamiku, vyhral to na to, že mal ohromnú fantáziu, že dokázal na tej šachovnici vnútiť tomu Botvinnikovi svoju vôľu a dokázal vytvoriť také pozície, kde sa ten Botvinnik cítil nepohodlne. Toto dokázal aj Petrosian, ale v úplne inom garde. Jako. Botvinnik sám hovoril, že on samozrejme, najmä v tej fáze toho zápasu, zastavu 1-2 od tej nejakej 8. do tej 14. partie, ako veľký tlak proti nemu vyvinul, ale že všetky jeho pokusy, že tak uviazli v nejakom takom, ako keby no, doslova povedal, že v blate. Nejako, no. Že on ako vedel sa veľmi dobre brániť proste. Po skvelom útočníkovi Talovi zase prišiel niekto, kto zase pozdvihol šachovú obranu a schopnosti povedzme nejakým spôsobom čeliť iniciatíve súpera znovu na vyššiu úroveň. Čiže má to takú určitú svoju zákonitosť, aj Kasparov to píše v tých svojich knihách, ale vidno to, že tí postupne, ak išli tí majstri sveta, tak každý na to, aby prekonal toho svojho predchodcu, tak musel priniesť niečo, čo len trošku nové, ako do toho šachu. A proti takému strojovému, botvinnikovskému štýlu prišiel Petrosian proste s niečím takým, čo potom, dá sa povedať, neskôr mnohí možno hovoria, že hrával pasívne ten Petrosian. No nie je to celkom pravda. Ako. On vlastne v šachu najúspešnejšia stratégia je taká, ktorá ako realizuje aj vlastné myšlienky, ale súčasne bráni aj súperovi realizovať tie svoje. Že nakoniec budeme víťazi, pretože budeme jediní, čo si prídeme na svoje. No, a že tomu súperovi nedovolíme nič. A takto veľmi často práve hrával Petrosian. A hrával tak teda úspešne. Čo si z neho prebral Karpov? Len Karpov bol predsa len priamočiarejší a aktívnejší šachista ako Petrosian.
Karpov bol vynikajúci pozičný šachista. Umenie manevrovania, toto ovládal on dokonale. A mal aj, myslím, že na rozdiel Petrosiana bol aj bojovnejší. Teda Karpov v tých svojich najlepších rokoch, ten si veril s každým súperom, ako mal úžasnú chuť hrať a dokázal ich prehrať na rovnom mieste doslova. Ako, no. Pomáhalo mu pravda aj to, že v podstate všetci jeho konkurenti boli od neho o dosť starší. Najvážnejším konkurentom bol o 20 rokov starší Korčnoj a keď bol Karpov majster sveta, tak bol najmladší zo svetovej špičky, dá sa povedať. To sa zmenilo až potom, keď prišiel Garika z Vladovrana. Adam si už aj ukážeme niečo teda, lebo ako nebudeme tu do polnoci, ukážeme si nejaké partie. Vstúpil do tohto? Jasne, samozrejme. Ja keď som bol v tom Arménsku, tak som troška sa na to tak díval, na tú Petrosianovú hru, takým pohľadom z boku a zistil som, že veľmi dobre odráža také arménske vlastnosti a to sú taká, hlavne bol veľmi trpezlivý. Som tam videl tých ľudí, že ako potom mal strašne rád šach ako hru. No na rozdiel, dajme tomu od Botvinnika, ktorý to bral, že to je veda, ale on to bral ako hru. Že hrá vlastne, že sa tým baví a on nejako nemal nejaké veľké teoretické dlhé línie. Hej. Mal svoje systémy, ktoré dobre poznal, ale nikdy sa nestali nejakým mainstreamovým prúdom, alebo že by priamo bojoval o výhodu. A to je vlastne u mňa to vyjadrenie tej hry. Teda, že nestaží sa tú hru vyčerpať, ale berie to tak, že chce hrať. Však nechce ho vyčerpávať nejakými analýzami hlbokými a také sú aj tie jeho komentáre. Možno, že niekedy trocha povrchné, ale z toho hľadiska sú pre mňa také veľmi dobre sa to čítalo. No a tretia taká vlastnosť, že dokázalo trpieť povedzme aj v tých zlých pozíciách, tak ako ten arménsky národ trpel a trpí možno až podnes, tak troška sa to v tej jeho hre ukazuje. A štvrtá vec, si myslím, že Petrosian je veľmi známy svojimi obeťami kvality, tak tam som to si zevokoval s tou arménskou pohostinnosťou, že dokážu súperovi niečo dať, ale nakoniec sa im to vráti. No. No áno, to skutočne je taká knižka Učíme sa od legend, napísal ju rumunský veľmajster Marin a okrem, sú tam rôzni významní šachisti minulosti a on sa venuje vždycky niečomu, čo ho na ich tvorbe zaujalo a čo podľa neho, v čom boli teda najsilnejší, čo bola ich nejaká silná zbraň. No a u Petrosiana sú to práve tieto obete kvality. Má tam celú zbierku proste nejakých pozičných obetí kvality, dokonca aj také príklady, ktoré povedzme v nejakých, ktoré ja som ani veľmi nepoznal, povedzme. Proste. A zrovna Petrosian, no myslím si, že v jeho prípade, ale vyšla monografia, myslím, v tej sérii tie vydajúšie sa šachmatisti. Ja mám doma. Vyšla monografia aj Petrosiana určite. Vlastne. Čiže ako aj Petrosian tam bol zastúpený, ale tie, povedzme, tá Smyslova som spomínal, akože od Poliska Garmoni, no Botvinnik samozrejme, aj Tal, Agoň a tak, no to hovorí za všetko teda. No. A Petrosianova, myslím, sa volala nejak akože stratégia nádežnosti, ak sa moc nepletie. Stratégia nádežnosti. Čiže to myslím, že ho aj celkom dobre vystihuje, ako proste stratégia bezpečnosti. On skutočne, jeho takým hlavným takým výrazným znakom jeho tvorby bolo, že obmedzoval, snažil sa obmedziť možnosti súpera. Dobre, ja som teda z pozície mne dané, akože tu narobím tie prednášky, tak som vybral som nejaké partie a jednu si teda ukážeme,
Nie je to s žiadnym Bčkom, je to partia so Smyslovom v roku 1961. Čiže to je vlastne z tej fáze jeho kariéry, keď Petrosian si už hovoril asi, že a teraz kto, keď nie ja vlastne. No, lebo už o rok na to vyhral turnaj kandidátu a dostal sa zápasom majstra sveta. No a Smyslová hviezda tá už pomaličky zapadala. Smyslov, ja som spomínal, že v 80-tych rokoch mal taký revival a tak a hral ešte zápas s Kasparovom, ale už v podstate už tie zápasy s Botvinnikom mal za sebou a už teda bolo aj Potálovi. No, neviem presne, či v tomto roku 1961, keď sa hrala partia Petrosian Smyslov, či vtedy bol majster sveta už znovu Botvinnik, alebo či to bol ešte dávno. Toto fakt neviem, kedy sa presne hral ten prebor. No, hral sa v Moskve, aj zápas samozrejme sa hral v Moskve, tak to fakt neviem, čo bolo prvé. Nie je to až také veľmi dôležité. A v tejto partii si pozrieme si krásnu, rýchlu partiu. On ináč vedel aj, Petrosian nebol taký, akože, že sa hanbil občas niečo obetovať, alebo že nedokázal kombinovať. On bol skvelý blitzkár a vedel veľmi dobre aj kombinovať. No, len to nebol to dominantný prvok skutočne v jeho tvorbe. Ako jeho, keď donútili, keď ho pritlačili k múru, tak sa vedel skvelé brániť a akože aj taktika v jeho partiách skutočne bola na vysokej úrovni. No a táto partia vlastne tu nahrá svoj vlastný systém, hraje v dámskej indickej, čo teda tí, čo poznajú trošku teóriu, tak budú vedieť, o čo ide. A ten je práve pre ňo charakteristický. Petrosian je bielý, 4, 6. Je, aby som to teda, tak C4, jazdec F6, jazdec C3, E6. Pardon. Jazdec F3, B6 sa stalo. A teraz teda takto sme prešli do dámskej indickej. D4, teraz B7. A teraz A5. Toto je vlastne, dá sa povedať, kvintesenciálny Petrosian. Takýto ťah, ako skutočne, keď by sme povedali, že koho môže napadnúť, tak práve jeho. Bielý vlastne bojuje o prevahu v centre, takže nenápadným ťahom pešiakom zabráni ťahu strelec B4, ktorým by čierny mohol zviazať jazdca, ktorý kontroluje dôležité centrálne polia E4 a E5. Myšlienka je veľmi jednoduchá. Bielý nasledujúci ťah chce hrať D5, napríklad na G6 alebo CE7 alebo na takéto reakcie, ako hraje bielý D5, potom hrá E4, získa prevahu v centre, obmedzi tohto strelca, ktorého čierny s veľkou pompou a slávou vyminul na tú druhú bielú diagonálu a dúfa, že tam bude mať šťastný a dlhý život ako, a že bude pôsobiť na to centrum. A3. Tento ťah vlastne zahral ho v zápase s Petrosianom ho zahral z pasky v roku 69, v tom zápase, ktorý vyhral. No práve partiu prehral. A vlastne použil on vôbec ako asi dvakrát použil proti Petrosianovi jeho vlastné zbranie. Tento Petrosianov systém v dámskej indickej zahral mu aj jazdec F3, strelec G5, taký Toreho útok, či ako by sme to nazvali, obidve tie partie prehral. Čiže ako Petrosian tie svoje systémy poznal skutočne dobre. No, tiež to nebola, ja hovorím, že tam nebola to nejaká mainstreamová teória, ale ako vedelo, čo sa tam jedná. A toto A3 práve potom 69. Veľmi už Petrosian to možno ešte niekedy použil, ale rozhodne to nebol nejaký hlavný variant. Strašnú zbraň z toho ukoval až Kasparov. Kasparov potom v 70-tych, 80-tych rokoch vrátil sa k tomuto Petrosianovmu A3 a zaznamenal v tom systéme sériu takých ako pekných víťazstiev. Vtedy sa to stalo jedným z hlavných variantov. Konkurovalo to rozhodne G3 a všetkým tým hlavným systémom, čo sa hráva na dámsku indickú. Dneska vlastne G3 a A3 sú také, akože ťažko to povedať, že to jedno je lepšie ako druhé. No tak ako to, charakter boja je iný vo všetkých prípadoch, ale ako sú to dve hlavné veci, ktorým musí čierny čeliť, keď chce hrávať dámsku indickú.
No ten Smyslov zahral celku logicky a tak sa hráva aj najviac. Aj dnes zahral D5. No a teraz má vlastne čierny dve možnosti, ako dobrá topeč. Áno, teraz bere D5, nehrám tam, to je predsa taký trošku ako ťah krivý na pohľad. Môže brať jazdcom, môže brať pešiakom. No, po brani pešiakom tá kontrola centra je pevnejšia. Na druhej strane zase má bielý lepšiu pešiakovú štruktúru. Či už ten čierny potom ďalej, či už ostane takto, alebo zahrá C6, alebo zahrá C5, no tak vzniknú mu tu nejaké pešiakové slabiny, na ktoré biely bude hrať. No. Za to čierny samozrejme nie je to úplne zadarmo, čierny za to môže mať nejakú aktívnu figurovú hru. Takéto pozície Petrosian mal rád, kde super má slabiny. A hasenie aktivity supera tomu išlo výborne, to som už spomínal. Čiže ako, toto bolo na ňo ako šité. Častejšie sa berie jazdcom a tak zobral aj Smyslov. Čiže teda predsa len OK, C pešiak za D pešiaka, čiže bielý má určité predpoklady vybudovať si pešiakové centrum, ale zatiaľ je to také vo hviezdach, lebo ako zase čierny má pomerne dobrú kontrolu aj toho centra. Kasparov to tu pomerne rozsiahlo analyzuje, koniec koncov je to systém, ktorý on znovu oživil. Dnes myslím, že najviac sa hráva dáma C2 v tejto pozícii a stále je ten verdikt taký, že ako pozícia vedie k ostrému boju. No. Nie je tam nejaká jasná cesta k výhode bieleho, to nie, akože to by som klamal. Ďalší možný ťah je strelec D2, s tým teda, že po brani na C3 už bielý môže zobrať aj figúrov. V tom čase, keď sa hrala naša partia v 61., tak vtedy hlavným ťahom bolo E3. To aj hrával Kasparov vo viacerých partiách, hral aj E3, on potom neskôr prešiel aj tomu dáma C2, on to tak nejak kombinoval. V zápase Kasparov-Korčnoj, to bolo semifinále zápasov kandidátov, v roku myslím 82 to bolo, tak tam práve ešte zahral E3, ako, a potom myslím, ale už ešte predtým v moskovskom väzi pásmaku hral párkrát dáma C2, čiže tak nejak to striedal. Petrosian podľa mňa dáma C2, neviem, či hral, ako, neviem, to je myslím už výdobytok akože modernejšej doby. A ešte spomeniem teda jeden ťah, hrávalo sa aj, dokonca skúšali aj E4, jazdec C3, BC3, strel pre E4 a teraz jazdec E5. Tá obeť pešiaka nie je celkom korektná, akože postupne potom našli nejaké metódy, ako tomu čeliť. No, nie je to nejaké až natoľko nebezpečné, no, to je také skôr, je to príliš teda taktické, no a rozhodne nie v štýle Petrosian. Také E3 sa stalo. No a Korčnoj našiel na toto dobrú repliku, ktorá aj dnes sa hráva najviac práve na E3. No, Korčnoj s tým Kasparovom zahral G6, a to je vlastne jediná výhra Korčného s Kasparovom. Potom po SVP čach, C6, SD3, došlo strelec G7, ja teda spravím tie ťahy nejako. E4 hádam, zobral, C5. Vzniká pozícia, ktorá má úplne iný charakter, ani nie dámske indické, ale skôr Grinfeldové indické. Čiže čierny tam pofiančetoval tých strelcov, nie len strelca B7, ale aj druhého strelca fiančetoval a vyvíja tlak na to biele centrum. To sa dnes považuje za celkom nádejné, hoci už aj tí bieli to hrávajú trochu inak, aj pokiaľ hrajú E3, ale G6 má stále dobrú povesť. No, ale tak v roku 61 od roku 81 alebo 82 oddelujú predsa len 20 ročia, čiže Smyslov zahral taký ťah, ktorý sa hodne hrával aj potom. Prirodzený vyvinový ťah. A bielý dal šach na B5. To vyzerá také doprázdna. No ale predsa len ten bielý chce trošku to skomplikovať čiernemu. No. C6 rozhodne, keby zahral bielý strelec D3 alebo strelec E2, tak ako C6 nie je ťah, čo čierny urobí dobrovoľne. No,
Jasná na C6 spravdara nemôže, jazdec D7 tiež nie, to sú také akože ťahy, ktoré by nás najviac lákali, ale tie nevychádzajú. A SC6, no to tiež nie je dobré pole pre toho strelca. No, bielý by aj potom vyústúpil SD3. Tak C6 je predsa len najlogicejšia reakcia, prišlo strelec D3. No a teraz C5. Tak dnes hlavne sa hráva jazdec C3, BC3, C5. A potom teda robí bielý rozšádok, či aj tiež. Prípadne hrajú najprv jazdec C6. A po okamžitej rozšade môže bielý zahrať teda E4. A vlastne donúti čierneho vymeniť na C3. No, často ide len o prehodenie ťahov, ale niekedy teda to má význam, že v podstate ešte nemá bielý zahraté E4. Myslím, že v nejakej práve tej partii Petrosiana s tým Kasparovom tam sa stalo, myslím, nejaký jazdec C3, BC3, C5, rošada, a čierny zahral rošadu a bielý dáma C2 reagoval, čiže vynutil nejaké to oslabenie kráľovského krídla, nejaké G6 alebo H6. Čiže v tomto variante nie je až tak veľmi záujme čierneho robiť čo najrychlejšie rošadu. Smyslov nezahral ani jeden z týchto ťahov, zahral tiež ďalší prirodzený ťah, to je C5. No a teraz môže bielý pokračovať E4. A po jazde C3, BC3, rošada vznikne pozícia, ktorú sme spomínali. Ale bielý tu na má pri tomto poradí ťahov, keď čierny teda opomenie tú výmenu na C3, má ešte ďalšie doplnkovú možnosť. Môže zobrať jazdo na D5. To aj stalo. Jazdo, ktorý je D5. No a čierny zareagoval dáma D5. Je to také dôsledné pokračovanie vlastne tej stratégie, keď už bral figurov na D5 v 5. ťahu, tak berie aj teraz, v tom 10. No, po ED5, teraz vzniká zase tá situácia, čo som spomínal, ako keby čierny predtým bral pešiakov na D5. Bielý by pokračoval podľa všetkého B3. Ďalší SB2, rošáda, no, ako vo vhodný moment môže teda otvoriť tú hru, deberie C5, a čierny si musí dávať pozor na tých vysiacich pešiakov. Kasparov tvrdí, že tu stojí bielý o niečo lepšie a myslím, že dá sa s tým aj súhlasiť. Dáma bere D5 je principiálnejšie, tak čierny sa snaží dosiahnuť nejakú symetrickú pozíciu. Za chvíľu dojde k likvidácii napätia v centre, bielý tak zahral A3, no, čiže jeho náskok vo vývine nebude až taký nejaký fantastický. A pokiaľ čierny teda dokončí vývin, však rošada nespravil ani bielý koniec koncov, to je jeden ťah rošada, dá jazdca von, no tak ako môže neutralizovať tie biele figúry. B-krát sa stalo. No teraz, čo dávno berie C5. Pozícia je skoro symetrická, ale predsa len ten bielý stojí trošku harmonickejšie, mu stoja tie figúry. Neskôr sa hrala partia Georgiu Karpov. Tam zobral strelcom na C5 Karpov, dostal šach. No, a už čierny, no pokiaľ zahrá nejaké SC6, no tak ako bielý vymení na D5, no vznikne taká kolcovka s tým izolovaným pešiakom. No stojí horšie čierny bez nejakej veľkej kompenzácie a protihry. A bude sa musieť brániť. No zrovna s Petrosianom nie je moc príjemná pozícia. Karpov ináč ako ľúbil, aj v Karokane hrával varianty, kde teda čierny kašle na rošádu, nechá kráľa chvíľu v centre, spojí veže a potom ho odpráce do bezpečia. Čiže v partii s Georgiom zahral kráľ E7, ale na to prišlo dáma E2. Po A5, SD2, no to stojí bielý lepšie. Čiže tá dáma je exponovaná a koniec koncov je exponovaný aj čierny kráľ. Kým to čierny všetko postíha, spojí veže, odpratať kráľa a ešte aj dámu zabezpečiť, aby nebola exponovaná, no tak ten bielý má prirodzené ťahy. Rošáda, veža je F1, veža C1, SC3 alebo B4 možno.
To je lepšie jednoducho bielý. Aj tie partie nevyhral, tuším, lebo teda Karpov, čo ja viem, tak s Georgiom nikdy neprehral. Čo vie, čo sa mu stalo, ale nie až také zlé. Smysl dobral dámo. No, hlavný problém je tá čierna dáma, akože tá je exponovaná a Petrosyan má ambície v tej partii, čiže nerobí povedzme také nejaké, by sme povedali, že však rošáda. Nie, on išiel stres D2, chce hneď. Proste núti čierneho nejakým rozhodnutiam, čo sa týka tej dámy. Kon C6 sa leža C1. Dáme D6 sa stalo. To vyzerá veľmi prirodzene. Dáma ustupuje s tempom, pravda. A ide na také, by som povedal, také menej exponované pole s tým, že môže sa potom v budúcnosti sa môže stiahnuť ešte ďalej niekde, povieš, a C8 napríklad môže odísť na B8, na A8 a tak ďalej, že nebude až tak nejak pod nejakými priamými údermi bielých figur. No, v skutočnosti Kasparov hovorí, že toto už je prvá vážnejšia nepresnosť, že mali s tou dámou na D5. A na dáma C2 zahrať veža C8. No a tu sa už objavujú nejaké akože prvé hrozby vlastne odskoku toho jazdca, na ktoré by mal bielý reagovať, hádam. No, na SC3 môže zahrať dáma H5 čierny. Čiže tá dáma bude mať predsa trošku aktívnejšiu budúcnosť, nie niekde, nebude niekde utekať na to B8 ako v partii. A pokiaľ teda strelec E4, to tak teraz nie tam, ale na D7 a zase hrozí nejaký odskok jazdca. A po SC3 môže už zahrať aj F5. Teraz D3 rošáda. Teraz biel konečne spraví rošádu. A na to strelec D6, veža FD1, jazdec D7. Tak to pokračuje ten Kasparovou variant. Hovorí, že tu, aj tu stojí černý asi o niečo horšie, ale že tu má veľmi reálne šance akože postupne vyrovnať. No pozrieme sa, aký vlastne je to rozdiel oproti tomu, čo sa stalo v partii. To dáma D6 je také, ja by som inklinoval k tomu dáma D6, je to taký zdánlivo bezpečnejší ťah, ale nakoniec budeme mať čierny vážnejšie problémy. Došlo dáma C2 tiež. Veža C8 a teraz spravil bielý rošád. Teraz vidno, že vlastne nejaké ústupy jazdcom nefungujú. Kon D4 alebo čo, no to je všetko blbosť, lebo na to príde dáma H4 šach. No, a rošádu tiež nemôžeš čierny robiť, lebo zatiaľ visí na H7. No a na G6, dobre, na G6 príde SC3, s ďalším veža FD1, proste bielý stojí lepšie. No tak zahral H6, to je také trochu logické, pochopiteľné, a bielý zase išiel veža FD1. Všetko teraz trochu prirodzené ťahy, konečne teda aj čierny už odpratal kráľa z centra. A teraz, pravda, už prišiel ten moment, keď hrozia nejaké tie odskoky tým jazdcom, no ale bielý má na to prirodzenú reakciu, sú to tri. No. A čierna dáma nemôže ísť na H5, kde by rada, aby bola nejak akože v centre diania, no tak hrozí teraz H7, tak odišiel dámo na B8. Bielý stojí aktívnejšie, strelci namierení na kráľovské krídlo. No dobre, ale čo ďalej? Pokiaľ ako nebude robiť bielý nič, tak ten čierny, tá symetria, to je strašný vrah tvorivosti. Vizruská hra napríklad. No. Pokiaľ bielý nebude hrať dostatočne energicky, tak tá nejaká iniciatíva sa mu rozplynie. Tak teraz silný ťah, teraz poprosím vás, skúste sa zamyslieť. 18. ťah. Mm.
Šacha, veža D7 to nie je dobré. Šacha, veža D7. Tak ale nebude, nič priamo hroziť nebude. No, no to hrá si veža FD8, no. Pokiaľ sa podarí černému vymeniť všetky 4 veže, tak sa mu bude ľahšie dýchať. No. Je celkom možné, že smysl takýto, je to taký ťah, taký... Nie je to nič také, ako že nejaký že okamžitý víťazný motív proste. Ale je to taký protivný ťah, ktorý možno ten smysl prehliadol, alebo nedocenil jeho sílu. Hneď ak urobil ten ťah, podľa mňa už aj v tom smysle bolo jasné, že ten tlak bude veľmi nebezpečný. Napríklad... 32 ťahov iba vydržal. Toto je 18, čiže... Král H1 s myšlenkou, že presunúť bežu na G-slopeca. Že G4, ježiš, ale tam budeme na tej dlhej diagonále, to je veľmi optimistické. Strelec na P7, to tak by som povedal, rentgenuje. Som šiel dávno. Kam? Na tuto je ználec Petrosiana. Dáma na 4. Dáma ide do útoku. Už nehráme otvorenie, akože sa musíme hanbiť s dámou dopredu. Ze smyslu sa tiež nehanbil, išiel na D5, na C5, potom sa odpratal do budy. Keď sa on odpratal do budy, tak my ideme na scénu. Dáma, hrozí dáma G4, dáma E4. A je to strašne nebezpečné. Tá dáma ide na kráľovské krídlo, ide posíliť tie útočné šance bieleho. Tí strelci sú už namierení na správne miesto. Dáma na 4 je veľmi silný ťah. A fakt si viem predstaviť, že také niečo mohlo tomu smyslovi uniknúť a že mohol si neuvedomiť, aké je to nebezpečné. Čo mal proti to porobiť? Tak mal ísť to dámo na D5 miesto na D6, ešte asi 4 ťahy dozadu. V 13. ťahu teda. 5 ťahov dozadu. Mal ísť dáma D5, no a keby mal dámu na H5, vieš, no ináč to vyzerá pozícia. No dáma A4 není až také hrozivé pri dáme na H5. Nedá sa preskúpiť čierne figúry na kráľovské krídlo. No, je to trošku problematické, samozrejme. No, najmä teda tá dáma chýba v tej obrane. Zatiaľ, čo biela dáma teda ide na kráľovské krídlo, tak čierna dáma v podstate ostane na B8 ešte pár ťahov a potom teda si síce vyskočí do obrany, ale to už bude žiaľ neskoro. No, on spomína tu G6, spomína ako obranu. Na to Petrosian, že uvažoval o strelec E4, s tým, že tam vzniká vlastne aj hrozba brať na C6 a dáma D4 alebo niečo podobné. Ale... Kasparov hovorí, že treba hrať jednoducho dáma G4 a na H5 dáma H3. A hrozí tam aj strelec, krátky E6 vo vzduchu visí vlastne ďalším bránim na E6 a že aj tam má teda bielý nebezpečný útok a zároveň aj G4. No, takto si pozrieme si, že toto podľa Kasparova je najsilnejšie. Takéto hrozby. To G4, že si môže dovoliť, to je aj výsledok toho, že vlastne čiernemu chýba fakt tá dáma. Že G6 tiež nie je nejak veľmi obrana, veď aj D8 sa stalo. To je taký prirodzený ťah, ale problém je ten, že vlastne ďalšia figura, a ťažká figura sa vzdialuje od kráľa. Na dáma G4 chce hrať čierny sa F8. To je myšlenka. No bielý šiel dámo na E4. To vyvoláva vlastne ďalšie oslabenie. Kasparov spomína dokonca aj taký ťah zaujímavý, že je ťah aj H4. No, samozrejme chce hrať dáma E4 a na G6 pôjde H5. Že aj to je nebezpečné. No Petrosian hral takto. G6, teraz šiel dáma G4. Čiže vlastne znovu ten manéver, čo už spomínal. No a na král H7 príde strelec krát G6, FG6 dáma bere E6.
hrozí dáma F7 mat, povieš F8 príde veža D7, no tá pozícia černého kolabuje. Proste dáma v offside, to je práve v takýchto pozíciách, kde sa útočí na kráľa, dáma mimo obrany je dosť veľký problém. Tak H3 sa stalo. Dáma H3. No, teraz prišlo aj F5. To je už od pohľadu strašný ťah. Také diery. No. Najmä teda konkrétne to zlyháva, lebo ako čiernemu sa nepodarí zalatať tie diery a nepodarí sa mu nejako včas sa skonsolidovať, aby... Zase teraz aj tá biela, po F5 stojí aj tá biela dáma vlastne dosť debilne. No. Lebo nemá tam vlastne nič napriamo, nemá vlastne jediný ťah tá biela dáma. No ale tá pozícia čierneho je natoľko oslabená, že tie biely aj tými ostatnými figurami dokáže si nájsť proste cestičky ako na toho čierneho kráľa. Podľa všetkého, aj Petr si na to spomína v poznámkach a aj Kasparov na to nadväzuje, že asi najsilnejší ťah bol vraj E5. No zakryť tú hlavnú diagonálu čiernu. No, problém je ten, že po SC4 sa otvára ďalšia diagonála. Že SC4 tak by asi aj Petrosian hral. A po veš D1, veš D1, veža D8, ja som hovoril, že aké prospešné by bolo vymeniť nejaké ťažké figury na to zahrabili veža D7. Dáma C8. To vyzerá tak nádejne, že predsa len ho donutíme k nejakej tej výmene. Má figu. Dáma G3. Hrozí zobrať na G6 a branie nestačí. On teda tu spomína ako najlepšiu obranu ešte král F8. No. Nebudem si ukazovať všetky tie zložité varianty. Teda. Po král F8 veža berie D8, dáma berie D8, H4 hovorí, že teda bielý má stále tlak, no my si ten pešiak na E5 už nehrozí mať na základnom rade, čiže stále je to hodne prohodivné. Ale tu sa ešte hraje, bojuje a ako bielý by musel teda aj nájsť tú obeť tej veže. Čiže toto ešte bolo silnejšie ako to, čo sa stalo v partii. V partii sa prišlo F5 a to už možno naozaj možno oceniť ako rozhodujúcu chybu. Myslím, že teraz, keby hral teraz čierny král F7, tak podľa mňa biely pokračuje rovnako ako v partii. No, smysl to urobil tak, že najprv vymenil pár veží. Teraz šiel kráľom na F7. No áno, no, mohol by sa čierny ubrániť, keďže mu dáme možnosť urobiť tak asi 2-3 ťahy za sebou. Začali by sme ťahom veža D8, potom by sme tam niekde nacpali dámu bližšie do obrany a postupne by sme sa možno skonsolidovali, no tak nie, také nebude, tak E4. Začína ho Petrosian otvárať a konzervu. No, po veža D7 napríklad by prišlo veža D8, no a nie je to také jasné. No, kong E5 šak, ústupí čierny. A tam bude hrať nejaký mat na základnom rade. No, tá biela dáma je mimo hry, čiže vlastne E4 slúži aj tomu, aby bielý čo najrychlejšie aktivizoval tú svoju dámu. Prišlo dáma F4. Aj čierny aktivizuje dámu. Čierny sa možno sa aj potešil teda, že konečne ten offside na B8 už nie je až taký offside. No, žiaľ, nepomáha to. Teraz už pravda veža D7 je už konkrétnejšie a po veža D7 vysí strelec na B7. Asi je to aj silný ťah. On zahral veža E1, čo je ešte silnejšie, lebo hrozí bránie na F5, hrozí asi aj bránie priamo na E6, kde je toho priveľa. K
Kasparov práve hovorí, že na strelec F6 vybieli zobral. Strelec berie E6, král berie E6, E berie F5, král F7, F, G6, král G6. Vymenil by na F6, dámu by vnikol na D7. No tam má bielý rozhodnúci útok proste. Útočí všetkými figurami a tie čierne figury nie sú dostatočne zohraté. Sice chýba čiernemu možno len jedno tempo, ale ako ten král je jednoducho príliš exponovaný a slabý. Na veža D8 príde EF5. Dáma C4, FG6. Král G6, veža krát E6, aj tam teda ten bielý prerazí priamo. On zahral taký veľmi podobný ťah, aj to riešenie bieleho bude vlastne identické. Prišlo dáma G4. No, keby teraz bielý nemal nič iné, tak ako čiernemu sa podarí sa čiernemu vymeniť dámy a ako má, môže byť spokojný vlastne. Len všetko by bolo dobre, kebyže nemá tento ťah, jak rád F5. Teraz v podstate výmena dám už nič nerieši, lebo stratí dvoch pešiakov čierny. Podáma na 3 príde sa E6, povedzme. Alebo F6, ja neviem, no výber je príjemný. Tak vlastne, no a zobrať nemôže, lebo na E6 visí. No tak ako musí zobrať tohto strelca, teraz prišlo F6. To veža D8 bolo o tu trošičku lepšie, že by mal čierny lepšie postavenú vežu, ale tiež to nestačilo. No, tu na, je to pomerne výrazne rozhodujúce. No, lebo na král G6 príde veža E6, král F7, veža berie C6. Veľmi jednoduchý variant. Vidlička na E5. To je jedno, či teda tá dáma bude stať na C6 alebo na C4. Tak král E8 zostalo. Yes. Tak král sa sedieme dáma H5, to ani netreba nejak tak veľmi rátať. A po král D7 príde veža D1 šach. Král C7 dáma G3. No, to tiež je rozhodujúce. Potom padne po E5, padne ten po D5. No tak on zahral E5 okamžite. Na to prišlo tiež dáma H5, král D7. No a tu je teda zle. Jazdec krát E5 asi vyhráva na jednoduchšie po král C7. Spáči prišlo sud 6, no a na sud 6 zobral bielý strelcom. Už teraz vlastne nemá ako dobre pokryť to D6. Myslel, že skúsil takýto zúfalý výpad. No a na to zobral mu figuru. Jazdecká D4. To bol aj posledný ťah party. Žiadne maty na základnom rade sa nekonajú, no čierny je bez troch pešiakov a bielý má matový útok. No bez štyrov dokonca. Čiže už to ďalej je ako za 14 ťahov, asi po dáma A4 niečo vyše tucto ťahov trvalo úplne rozšturmovať tú pozíciu čierneho. A z toho teda posledných 7-8 ťahov bolo nejaké dobíjanie. 26. ťahov je krát F5. Čiže z takej ako symetrickej, celku nenápadnej pozície dokázal veľmi rýchlo vytvoriť veľmi silný útok. Ďakujem Igor, ďakujem Stanu. A budúci vlastne o mesiac bude zaujímavá prednáška, bude to aj na stránke, lebo vlastne budeme poznať nového majstra sveta. Takže uvidíme, či obhájí alebo neobhájí. Môžete si teraz tak nezáväzne tipnúť a o mesiac. No uvidíme. Konfrontujeme. No, môj tip? Môj tip? Ja si myslím, že obhájí. Ale bude to mať, neviem, sám som zvedavý, čo na neho vymyslíte. Bude to mať iný priebeh, ako ten prvý zápas. No. Aspoň dúfam, lebo ten prvý zápas bol veľmi jednostranný.